Takže čaute ľudia, moje meno je Gigaket a dneska som tu trošku z inej hry, z hry Minecraft. Yes! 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 A spoločne som to so Zarkiom. Čau. Čus. Takže ľudia, sme tu... Sme tu na našom serveri. Oh my god! Wow! Áno, hostujem, kto sa niekto vyzná, hostujem svoj vlastný Minecraft server, konkrétne na Aternos. A môžete tu zahrať aj vy cez IP, budete ho mať dole v popisku. A mám dokonca už aj svoj vlastný Discord, ten budete mať tiež dole v popisku, určite sa tam napojte, budete tam vidieť nové veci, čo budem natáčať. Už nebudem zdržovať toto video, môžeme sa pustiť. No, takže musíme použiť príkaz RTP, OK. My sa asi portneme na seba, nie? Je to lomeno TP? Čo? Je to aj lomeno TP? Počkaj, fakt. Ja to som povedával. Je. Tak, takže akceptnul som ti. A ľudia, ešte sa môžete vidieť zmeny, že áno, môžete tam vidieť, že mám postavičku animovanú, ktorá hovorí yes, áno, stiaľ som si taký program. Takže, ale žere mi to dosť na Minecrafte FPS, ktorá mám len 204, ale to vôbec nevadí. Takže najprv sa nažiť... Jo, a hlavne si vyzdvihni kit. A to sú už aj kity. Počkať, ale... Lomeno kit tu, myslím. Lomeno kit tools. Vidíš, že Zarky už tu dal milión pluginov. Aha! Wow! Takže, Čo to ma nemajú byť, ale ich nejde odstrániť. Takže načajme si nejaké drevo. Si aj 3. To ja už mám. A naťažím si. Aha, nemám. A nemám ani sekelku. Mám. A na tomto serveri úplne odznova začíname. Boli sme tu, že sme si dali cez kreatív, lebo my sme majiteľia. Ale chceme vám to natočiť, takže všetko sme si dali odznova. Že tak. A ja to vec, čo som mal, som si ho získaval. Hej. On má veci, ktoré si získal, lebo hral tu, ja som vtedy šiel na ihrisko. Takže tak. Ja nám dám ešte ekonomia lesa, čo sme skúšali. Hej, dávali sme si ekogy peniaze, takže je tu ekonomika, shop, milión vecí pre tých viacich Minecraftiákov, ktorí sa toto vyznajú. Ak niektorí nie, nevadí, chápem vás, ja som tak začínal. A konkrétne ja používam Bad Lion Client, nie je to žiadna spolupráca. Môžete si ho tiež stiahnuť, dávam odkaz a rovno vám dám odkaz aj na Feder, lebo ten používa Zarkio. Jep. Tak, už máme dosť dreva, mám asi až 40. Kam neviem, prečo si tu neťažil si proste bambusy. No, neviem. Tak skúsme sa dostať ku kameňu. Niekde poďme, lebo tuto k džungli moc toho nenájdeme. Pandu by som tu aj chcel mať. Ešte tento bám nenávidím, tak z toho stranou nie. A ľudia, my sa vám ozveme, ak nájdeme nejaký lepší bióm. A few moments later. 2000 years later. One eternity later. Takže ľudia, už sme našli nejaký lepší bióm, nič sme nebrali, žiadne dreva, nič. Máme všetko, čo sme mali. Tak, tu je prasátko, prepáč prasátko, ideš preč, musíme mäso z teba. Počal ho, že jednu osmičku do pekla. Neviem. Ja som není moc na fighty, ale určite urobím aj nejaké videá z Hypixelu na Skywarsoch, určite. A ľudia, za 5 lajkov dáme part 2 z tohto tu môjho servera. Dobre. No, takže... Tu je láva. Tu máš stone, ak si chceš naťažiť. Strom netreba, mám dosť. To je stone. Ja stone! Možno tam počujem. OK, tak ideme tam. A mimochodom ľudia, môžete mi aj poradiť, možno
ak sa vám bude viacej páčiť, tak môžem si tu stiahnuť aj nejaké shadery, ktoré sa vám budú viac páčiť. Bude to žrať FPS, ale ja to určite nejak vymyslím do na budúca. Toto vie tak rýchlo natáčané, ale možno bude dobré, možno nie. Tak. Koľko máš teraz FPS, Arkio? 1500. No a ja tak mám len to robí určite podľa mňa ten program, lebo skúšali sme to. A ten pro ľudia, mali sme tu menšie komplikácie, ale to vôbec nevadí. A ja som úplný pepega. Je tu môj server a ja som zabudol, že tu môžeš kupovať, to je jobs. Mission failed. We'll get 'em next time. Jo, že by to nie sú. Počkajte A ľudia. to sa určite pôjde. OK, no tak nevadí. Neskôr, nie teraz. Hej, tento server asi ešte aj dáme na whitelist, lebo natáčame tu len my, lebo teraz ešte to úplne začali sme to len pred koľkatými 2 dňami a ľudia takto ešte naťažíme nejakých pár orečok. Tak. Kam by sme sa vydali? Ešte už toho nič moc budeme robiť. Asi vypečeme meso z tohto videa, to bude všetko. Ja asi ešte rýchlo nafalmím a hotovo. OK. Teraz to ide dobre 260 fps. Takže tak. A ľudia, keby ste chceli vedieť, tak Minecraft sa delí aj na Vares fejkový a podporuje to aj Vares, takže Varezáci ľudia, môžete sa tu joinúť aj vy. Ja mám Morigo, ale to je jedno, začínal som aj ja na Vares. Takže teraz... Každý začínal podľa na Vares. Hej. Teraz sa najeme pri slnku a z tohto videa to bolo všetko. Nezabudnite na like, odber a ja sa s vami lúčim. Čau! La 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 la